Ceruska milá. Čaute. Čo, vieš na to Milo? Vieš čo, asi ne. Prečo? Rozmýšľala som tak nad tým a jak som počula, že idú aj ostatní, nechce sa mi veľmi. Neboj Labuť. Ale nemám z toho dobrý pocit, fakt. Ale že to budeš s nami. Ja viem, ale neviem, nechcem. Ale že to budeš s nami iba. Že to na nich nebudeš riešiť. Zlý mám z toho pocit. Vieš, že triedy ti dá, čo za to dá neospravedlnenú hodinu alebo dvojku. Preto koľko máš už neospravedlnených hodín. Tak, čo ti poviem? Si fakt istá. Som si istá, ja nechcem ísť. Nechcem. To ja než moc. Tak by som to povedal. Tak kebyže zmeníš na a poza triednym. Čau. Čau. Servus. Čau. A nie, že ak tam bolo super. Škoda, fakt si. To top secret. To je možné. Ale mala si pravdu, kus tam robili tie hovadiny. Tí, ktorí tam išli s nami na viac. Triedny vie? Zatiaľ nie, dúfam. Ani dúfam, že nebude. Veľa šťastie, nech sa to nedozvie. Ja som dostala neospravedlnené hodiny. Iba? No, iba pár. Pohoda. No, dobre. Však, potom ti o tom dá čo povie. Čau. Dobre. Čau. Poďme. Servus. Čaute, no čo ste takí? Bez nálady. Zistilo sa to. Ale čo? Čo máš? Môžem? Á, Čo to je? to pozri. Povedať? To je to, čo sa stalo? Áno. Kamery tam boli, sme o tom nevedeli. 3 dní asi možno pôjde sedieť. A s vami čo? Netuším. A my tam máme iba svedectvo. Akože, som rada, že som nešla. Keď tak na to tak pozerám. Tie neospravedlnené hodiny mi za to asi fakt stoja. Kebyže viem, zostaň s tebou.